Predávate pozemok? Predstavte si, že váš klient vidí viac než len fotky. Vidí pozemok, okolie, prístupové cesty, inžinierské siete a dokonca aj občiansku vybavenosť. Táto interaktívna 360-stupňová virtuálna prezentácia ponúka jasný, detailný a moderný pohľad na predávaný pozemok spolu so všetkými potrebnými informáciami. Maklér ju môže použiť ako web stránku ponuky, vytvoriť z nej vlastné videoukážky na sociálne siete, screenshot zábery do inzerátov, alebo ju klientovi prezentovať online cez Zoom či Skype alebo podobné platformy. Jedna prezentácia a nekonečné možnosti využitia. Výsledok? Viac dôvery, menej otázok a rýchlejšie rozhodnutie. Moderný spôsob predaja, ktorý pôsobí profesionálne a zanecháva dojem. Toto nie je len budúcnosť. Toto je dnešný štandard predávania nehnuteľností od profesionálnych maklérov, ktorí chcú držať krok s dobou a ponúknuť niečo viac.